Hej, ja som Dio01 a vítam vás pri 3. dieli z úspešnej série Assassin's Creed 2. A ideme si dať, ideme pokračovať v našom príbehu. Takže ideme. Toto je náš sexy Desmond, ktorý tu šprintuje megač. Lebo zjedol pekač ovoce asi. Sladkosti. OK, takže vypísala nám tam misiu, ktorú sme minule nespravili. No, nespravili sme proste. A ideme teraz na tú misiu. No, nie že nespravili, ale mi tam vypísalo proste nejakú vedľajšiu misiu a ja som si ju zahral. Tak. Pustí sa. Dobre, teraz som zvedavý, čo to zamyslí. List tu určite bude. Father? Federico! Serezio! I'm sorry, I'm so sorry! What happened? Where is everyone? They took your father and brothers to the Palazzo della Signoria, to prison. And my mother? Počkajte, zabudol som dať ešte aj titulky, ktoré sa mi každé vypínajú. Neviem prečo, ale oni sa mi proste vypínajú. My sister? Ezio. Claudia? Are you alright? Yes, but mother... She's in shock. When she resisted... It's not safe here. Is there some place you can take them? Yes, to my sisters. Good, do that. In the meantime, I'll go see my father. Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well. OK, takže náš otec je vo väzení a my sa s ním musíme nejak porozprávať a to uvidíte ešte v ďalšej misii, ktorá bude hneď po tomto. Takže teraz máme ísť na nejakú väžu vyviesť a máme tam ísť za jeho otcom. A to väža je hneď. No to je tá väža, ktorá je oproti. Preparkujem to. Už tam zakúpim. Tak na policie skočil. Zrube. Tak. Kvôli tomu. Kam to skáčeš, Ezio? Chlapec. Seen him before. That could be our man. Bet I have died. Where have I seen him? Capito. I'm an appointment within the quarter hour. Oh, any last words for your wife? Oh, you're brave. Start with you! Kill that stupid bastardo! Ty si bastard. Není bastard, já jsem kamarádo. Vyložíme nás na budovu. To už nám vypisuje, že nemáme identifikační mapku. No, nevadí. Get there! Damn it! It's getting away! Haha! Now you die! Ano, jsme dali do budy. Úplně mega jsme mu dali šupu do budy. Ako jste si je všimli? Doufám, že jste si všimli. Ako jsme mu dali šupu.
A ty skáčeš, no. There! No, asi After him! There! Dobre, radšej to skočím. Zem. Sme tam mohol. Ešte je tu. Throw you that. He's here! To dáme za chvíľku. Títo sú najlepší. Nie, najlepší sú tí, čo sú na zemi. A oni majú tuším ani meč. Či majú meč, ale nemajú ho až tak pekný. Vytúne. Majú tam vytúnený meč. Takže my tuto ešte skočíme na okno a potom sa dostaneme vlastne až na otcovi. Jeho otcovi. Ezio. Oh. Father, what's happened? Took a bit of a beating, but I'm all right. What of your mother and sister? Safe now. Annetta took them. Yes. Wait. You knew this would happen? Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now. What do you mean? Explain. There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand? Yes. Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mr. Roberto. He was with me in the office this morning. The Gonfalonieri, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you at the pigeon. Go, It Ezio. said... Go now. OK, takže náš otec nám dal za úlohu, že máme vyviezť nie vyviezť, ale máme proste nájsť nejaké tajné dvere v jeho pracovni, ktorý bude nejaký list a ako už vidíte, no to sa nechajte prekvapiť, čo v tej pracovni proste bude za tou tajnou stenou, o ktorej hovoríme. Ja viem, čo tam bude, ale nechcem vám to prezrádzať. Vezme ho na viete, že to si poďme dať menšiu synchronizáciu. Vezme sa tohoto dver. A teraz. Kde je relikvia? To sa mi zíde. Mne sa zíde práve, že táto relikvia. Sú tam stráže s mečmi, ale ja to milujem. Which godforsaken hole did you come out? Títo sa najlepšie čítajú. Ty fuck. Taká rozmazaná kamera. Áno, tak si to mňa budeš začínať. Nič tu nevidím, nič tu nevidím. Ne. Tu nemôžeš zabiť. Som moc slabý. Fuck. Ja chcem tú relikviu. Či nejaký kus pergamenu, no. Sa nám bude Ezio pohybovať. Takže ideme si pre tú misiu. Skúsim to ešte raz dať, keď to nedám, tak. You're obviously quite the wit. I'm considering... Get on it right time. Keep him easy. No! Hey, basta! Bastardo! Áno, tak ty budeš kyliť. Down with you! Can't wait to see your organs gently steaming in the sunlight. Ja ho dám! Ja ho dám! Mrda! Ne! To do mňa nebudeš začínať.
Prečo mi to vždycky musí takú kameru uličkať? Jo, a môžeme ísť k relikvii. Alias k nejakomu zbytku, ktorý budeme zbierať v niektorej časti. No, budeme ich zbierať proste. Tento už budem mať. Dobre, codex page máme. A ideme si ešte kúpiť. Až počkaj, máme plaštičky. Zabudol. Takže ideme si znova, ideme sa preparkúrovať do nášho otca pracovne, no do jeho otca pracovne, kde nájdeme nejakú truhlicu v nejakej tajnej miestnosti, proste nájdeme truhlicu. Nekecaj. Waaaa! Tarzan. To je Tarzan v asasínskej verzii. Vám poviem ešte raz. Že to nie je Assassin's Creed, ale Tarzan's Creed. Tarzan's Creed. Takže príbeh o Tarzanovi. Dobre. To nám to ubralo mega hľutu, ale to nevadí. A sme v miestnosti. Takže Family Halo Room. Ako si môžete povšimnúť na tom obrázku, tak tam nám to vlastne ukázalo, ako vyzerá tá skrytá miestnosť. A ja dám akcept. Dobre, takže teraz si máme dať, že nájdi skrytú miestnosť, ktorú ja už viem, kde je, ale ja vám to dám trošku dobrovoľnejšie. A bude to tu. Ale kto už by si robil tajnú miestnosť v Castile? Nefakt. OK, takže tu sú nejaké vrtičky a my si otvoríme truhlicu. A čo si tam nájdeme? No, asasínsku výbavu tam nájdeme. Úplne sexy. Tuším, toto je najkrajšia výbava, ktorá bola vo všetkých asasínach. To vám poviem, že táto je najkrajšia. Pretože táto sa mi najviac páči. E tu bring this to Messer Roberto. Ešte sme tam dostali nejaký list a máme tam aj nejakú kravinu. No, proste máme tam tú rolku, ktoré budeme zbierať skoro celú hru. Traditore! Traditore, ty si what's with the swords? Traditore. Aren't you supposed to arrest me? No. Ideš sa? What do you want then? For you to die! Well, that's not going to happen. So why don't we explore other options? There are no other options! Ty mŕtvy, pane, to nemáš. Dobre. A teraz si dáme proste. Máme peste a máme ísť nejakému Hubertovi, ktorý nás je tak zradí, priniesť nejakú kravinu. Proste nejaký list. Môžem priniesť. Keď mu ju prinesieme, tak neostane zmrt, ktorého by ste ani nečakali. Uvidíte, čo spraví z našej. Ora! You require a medical assistant. Vedi come zase. Ježiši. Áno. Hurry, get it done! Počkaj, to zrabí si ho. Ne.
Ale nie, ja som ho chcel podrezať. Nádia, tak. A tuto už je ten smiar. Nie, on je z druhej strany. All madmen! What's wrong? To som úplne ľahko zmečal. OK, takže tuto býva ten čudák, ktorý bol náš hradca. Ezio Auditore? What are you doing here at this hour? I don't... Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts. My father and brothers have been imprisoned. I was told to bring you this. I see now. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up. How? The documents you've given me contain evidence of a conspiracy against your family and against the city. I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released. Thank you, Signore. Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here. No, grazie. I'll meet you at the piazza. Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine. OK, takže splnili sme misiu, ktorú sme mali splniť a ideme ešte na poslednú misiu, ktorá bude o nejakých 100 metrov ďalej. You should spend more time in God's house. Prvé tu aj vypísalo, že máme Codex Page, aj asasínske handry, že máme, a aj že... Čo robíš, kamoš? Čo robíš? Áno? Ja som začal slovo. Stop him! Don't hurt me! Dobre, ešte to zbrdil smrtvý. To býva náš super kamoš, ten Leonardo da Vinci. Takže trošku preparkurujeme pár. Pierko. Feathers Collected 1 zo 100. Ešte len prvý našli, veď sme pred týmto malom chlapcovi museli pozbierať 3 za 2 minúty. No, za 2,5. Presnejšie. OK, takže to bude naša ďalšia misia. Last Man Standing. Znamená to, že tuto budú asi vešať nášho otca a našich dvoch bratov, ale uvidíte, kto sa do toho zapojí. Však nehajte sa prekvapiť. Takže dám active. Takže máme ísť ešte predtým na do nejakú arénu, na nejakú vyšaciu arénu. A tam je náš otec a dva bratia. Giovanni Auditore! You and your accomplices stand accused of the crime of treason. Have you any evidence to counter this charge? Yes, the documents that were delivered to you last night! I'm afraid I know nothing of these documents. He's lying! Need to get closer. In the absence of any compelling evidence to the contrary, I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced to death. You are the traitor, Roberto, and one of them! You may take our lives this day, but we will have yours in return, I swear! We will! Father! There! Grab the boy! He's one of them! I'll kill you for what you've done! Guards! Arrest him! Abattetelo.
Run, boy. And fast. Pretože teraz nám ten chlap povedal, že máme utekať. No proste máme utekať a veľmi rýchlo. Takže ja budem utekať pred tými strážami a hlavne teraz vám poviem, v čom to znamenalo. Ten zmrt, ktorého ste mohli vidieť, ktorý bol akože nášho otca kamarát, naozaj nebol nášho otca kamarát, bol to jeden rozpitý vodník. A on ho vlastne podviedol tým, že jeho otec mu dal vlastne nejaké dokumenty a... Takže ako ste mohli si všimnúť, tak sekvenc 1 je hotová, bola scéna 1 a teraz pôjdeme scénu 2. OK, takže ešte asi málo natáčam, takže ešte si natočíme jednu misiu, ak nám ponúkne. I've got a little request for you. I've identified several strange markings that I've discovered right across Renaissance Italy. Now, I don't know what they're doing there, but I want you to help me find out. Počkajte, pozriem sa ešte, že či vám to neučí, napríklad, že či majú počuť. Aha, takže určite má na nepočuť, keď je všetko na 10. Máme si všetko na 5. Dobre. Takže máme všetko na 5 Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, and she's made them glow as well. Keep an eye out. Serezio, thank God. I've been looking everywhere for you. I couldn't stop them, Annetta. I tried, I swear. But there were so many guards. Please, come with me. We need to get you off the streets. What of my mother and sister? They're safe. I'll bring you to them. No. It's too dangerous for us to travel together. Tell me where to go and I'll meet you there. My sister's house. Just north of the Duomo. I'm on my way. OK, takže nám tu napísalo nejakú misiu, ale ideme to s Maliarovi najprv a ideme si kúpiť nejakú prežutme, ktorú si, keď kúpime, tak vlastne budeme mať jeden zo zbytkov. No nie zo zbytkov, ale proste budeme mať jeden, že nás proste nájde, ukáže všetky tú veci, ktoré máme v okolí. A budeme na toho môcť zarábať, takže ideme sa kúpiť počítače. That faithless husband of mine is cheating. I know it, as do all the neighbors. Please teach him a lesson for me. OK, takže nám ponúkla nejakú misiu a musíme niekoho zabiť. Takže my to príjmeme. Je to vedľajšia misia a je to, proste máme hrať príbeh, ale niekedy si musím dať vedľajšiu misiu, aby som trošku od toho príbehu odpútal sa. A toto bude už asi posledná misia do dnešného let's playu, takže ideme ju dať. Dobre, takže máme nájsť nejakého čudáka, ale neviem, čo to máme na PlayStation. Guardate che meraviglia, quest'agnello! OK. Takže už môžem vidieť, že tu je nejaké zelené koleso, ktoré znamená, že ten chlap sa nachádza niekde tu, takže zapneme si collision. A teraz sa môžeme pozerať, že čo to kde. Neviem, ale musím si najprv pozrieť vizuálnu mapu. OK, takže tu je to nie. Prázdne tu je to ulice. Tak, tých doktorov. To nie.
To nemôže byť. A tu. Čo ty šibe? Počkaj, my si máme menší. Ne, nemáme žiadny menší. OK. Donato! She wins! I give up! That bitch! I mean, wonderful wife of mine! I'll go home! OK, takže sme pomohli nejakej žene, aby sme poslali jej manžela domov, pretože chodil za nejakými ženskými. Prečo ma stále na ňom pohľad? Ja mám peste, ne. Mám pesťovky. OK, takže pre tento let's play už sa s vami lúčim. Ešte schovám do jablone. Skočím. Tu na to. Miesto, v ktorom priť. Pak. To má nedobre. Jabloň. Dobre. Nechajte vyblázniť. A čo tu mám behať po stáročiach? There he is! The price of perfection is not measured in coin. Well, actually, yes it is. Many Fuck! coins. Nie. Aby to było fair, tak to. Ne. Where do you think you're going? Faster, merda! Skočíme do šernička. Nie. Proste si skočíme do jablony. Nepichaj do mňa. Zmrt. No ja do teba pichnem tak, že už sa nezobudíš. Ale neviem s čím. To je otázka. S čím? Nenájdeš ma, ma nenájdeš. Dobre, si skočím. Nie, nenájdu, dúfam, že nie. Aha, oni ešte len tam skáču. Ne, neskáču ani. Proste ma opustili. Takže pre tento diel už sa s vami lúčim a z ďalšieho dielu čaute.